Takže zdravím vás ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Dneska tu máme ochutnávačku a dneska to bude špecialita študentský čokoládky. Máme tu dve, jedna je čokoláda mliečna, jedna je biela v čokoláde. Biela. Takže ideme ochutnať a ideme na to. Let's go. Takže ľudia, ako prvé ideme ochutnať mliečnú čokoládu. Takže takto to vyzerá. Ľudia. Je to taký... Sú v tom arašidy a nejaké žele. Hej. Takže to máš. Tak ochutnám. Takže... Je to dobrý. Je to dobré. Len tie arašidy tam mi chýbajú, ale docela to dá sa zvládnuť. Dávam tomu 7,5 z 10. Ty? 10. 4. OK. Takže ideme na bielu. Takže ľudia, takto to vyzerá. Biela. A inak, ospravedlňujem sa za ten zvuk. Takže ideme na to. Toto je veľmi dobrý. Je to dobré, ale tomuto dávam 6 z 10. Ja 10, 8. 8 z 10? Áno. OK. Takže ľudia, toto bolo ochutnávačky. Dajte odber, lajky. Ďakujeme za každé zhlédnutie, za každé odbery. Poďme na 60 odberov, nechýba už veľa, 3 odberateľov. Takže poďme na to a ďakujem za každé lajky a odbery. Čaute.